Kde bolo, tam bolo, za siedmými horami, za siedmými dolami, kde sa voda sypala a piesok sa lial, alebo sa ani nelial. A možno ani voda sa nesypala. A možno to ani nebolo za siedmými horami, ale u nás, v našom domčeku, sa na slniečku vyhrieval pampúšik. Povedali by ste si, no a čo, tak nech sa vyhrieva, akáže to rozprávka. Lenže tomu pampúšikovi dal niekto rozum. No a keď dáte niekomu rozum len tak z ničoho nič, a to bôž obyčajnému pampúchovi, hneď začne špekulovať a hneď je nespokojný so svojím osudom. Rozprávka sa teda môže začať. Och, to je nuda. Len ležať a ležať a čakať, kedy ma prídu zjesť. Ach, a svet je taký krásny. Nemôžem predsa skončiť v nejakom bruchu ako dáka hlúpa klobása. Fúj, klobása, bleh. Pôjdem veru do sveta na skúsi. Snáď sa uživím. Pracovať veľmi nemôžem. Nemám ruky. Ale za to mám rozum a krásny hlas. Cestou si vymyslím pesničku a potom ju všetkým zaspievam. Možno zo mňa bude nakoniec aj slávny spevák. Pampúšik, superhviezda. Pampúšik, super spevák! A všetci ma budú obdivovať. Pampúšik, super spevák! Ide sa na to. A kotúľ! Skotúľal sa teda náš pampúšik z okienka na podstienku, z podstienky do záhrady a zo záhrady rovno do lesa. Pampúšik, dobrota sklamaný, zo života do sveta sa bral, do sveta sa bral. Ukáže rodákom, že je dobrý, spevákom len aby ho tam niekto nezožral. Kotúľa sa nebojácny pampúšik lesom, pohvizduje si, ba až vyvreskuje melódie, keď tu stretne. Stoj! Kamže sa tak ponáhľaš, pampúšik? Za slávou, milý zajac, za slávou. Čo skoro budem veľmi známym spevákom. Máš šťastie, že si ma stretol. Budeš mojím prvým poslucháčom. Aj posledným, pampúšik. Lebo som práve veľmi hladný. Zjem ťa a potom si už môžeš spievať, koľko chceš. V mojom brúšku. Ale, zajac, no. Takto sa to predsa nerobí. Najprv umenie, potom jedlo. Takže ja ti najprv zaspievam a potom, keď už inak nedáš, môžeš ma pokojne zjesť. Dohodnuté? Dohodnuté. Ja som pampúch, pampúšik, mekučký sťavankúšik. Na masielku pražený, spočítané mal som dni. Nespokojný s osudom, pohol som raz rozumom. Nie som predsa hlúpa hus, som pampúšik genius. Som krásny, som múdry, ja nie som tu len tak. Som úžasne dobrý, som najlepší spevák. Mňa čaká už sláva, tak nesmiem strácať reč. A každému, kto zjesť ma chce, rýchlo ujdem preč. A tebe zajko tiež. A už ho nebolo. Nahnevaný, oklamaný zajac bežal za ním. Pampúšik bol však rýchlejší. Smial sa a kotúľal. Hej, stoj, pampúšik. Ahoj, vlčko. Čo ťa čerti naháňajú, že tak utekáš? Čerti nie, iba jeden zajac. Neboj sa, už ťa nedobehne. Nestihne, lebo ťa, pampúšik môj chutnučký, teraz zjem. Počkaj, vlčko. To ani nechceš vedieť, prečo ma ten zajac naháňa? No tak prečo?
lebo som mu nechcel zaspievať. Ja som totiž veľmi dobrý spevák. Mám krásny zamatový hlas? Naozaj? Veru áno, to by si urobil veľkú chybu, keby si ma rýchlo zjedol. Myslíš? Mhm. Najprv si vypočuj môj spev, no a potom, keď chceš, môžeš ma zjesť. Dobre teda, počúvam. Som krásny, som múdry, ja nie som tu len tak. Som úžasne dobrý, som najlepší spevák. Mňa čaká už sláva, tak nesmiem strácať reč. A každému, kto zje zmachce, rýchlo ujdem preč. A tebe, vlčko, tiež. A tak pampúšik oklamal aj vlka. Teraz už bežia lesom traja. Vpredu sa kotúľa náš pampúšik, za ním beží vlk a za vlkom zajac. Pampúšik, dobrota sklamaný, zo života do sveta sa bral, do sveta sa bral. Ukáže rodákom, že je dobrým spevákom, len aby ho tam niekto nezožral. Brum. Jaj, medveď. Skoro som sa ťa zľakol. Čo ty? Ale ja som sa zľakol. Taký hrmot po celom lese robí, že som si myslel, že ide slon. Ha, ty si pritom taký malý, že ťa ani poriadne nevidno. Na seba sa pozri, nie na mňa. Medveď a bojí sa. Aj hlas máš akýsi čudný. Čo si ty za medveďa? Ja som Macko Maškrtník. Teší ma, pampúšik. A teraz, Macko, uhni mi cesty, lebo sa ponáhľam. Zajac s vlkom ma naháňajú a chcú ma zjesť. Neboj sa. Vydýchni si, pampúšik. Už nemusíš utekať. Práve som sa rozhodol, že ťa radšej zjem ja sám. Výborný nápad, Macko. A aby ti lepšie chutilo, zaspievam ti pesničku. Ďakujem. Si veľmi milý. Som krásny, som múdry, ja nie som tu len tak. Som úžasne dobrý, som najlepší spevák. Mňa čaká už sláva, tak nesmiem strácať reč. A každému, kto zje zmachce, rýchlo ujdem preč. A tebe, medveď, tiež. A kotúľ po cestičke preč od maškrtníka. Pampúšik beťár prvý, za ním medveď, za medveďom vlk a za vlkom zajac. Ponáhľa sa pampúšik, čo mu sily stačia, keď tu zrazu stretne líšku. Pampúšik! Pampúšik! Kam sa tak ponáhľaš? Musím ujsť medveďovi, vlkovi a zajacovi, aby som sa mohol stať slávnym spevákom. Krásne rozhodnutie. Prosím ťa, zaspievaj mi. No, ale ja... Aspoň jednu pesničku. V živote som ešte nepočula spievať skutočného majstra speváka. No, tak teda rád ti zaspievam. Som krásny, som múdry, ja nie som tu len tak. Som úžasne dobrý, som najlepší spevák. Mňa čaká už sláva, tak nesmiem strácať reč. A každému, kto zje zmachce, rýchlo ujdem preč. A tebe, líška, tiež. Nádherné. Čo? To bolo nádherné. Naozaj? Prekrásne. Áno? No samozrejme. A ten hlas úžasný. Hovoríš ako pravý znalec, milá líška. Teraz budeš veľkým svetovým spevákom, pampúšik. Presne, aj ja to tak cítim. Škoda, že si to nemôžem vypočuť ešte raz. Vychutnať si poriadne tvoj spev. No, medveďovi, vlkovi a zajacovi som ušiel dosť ďaleko. Takže kúsok pesničky by som háda mohol. Naozaj? To by bola nádhera. Neslýchané šťastie. A pampúšik, odpusť tvojej neskromnej obdivovateľke. Nemohol by si ísť trošku bližšie k môjmu ušku?
Chcem počuť každúčký tón, čo vyjde z tvojho zázračného hrdielka. Keď len toľko chceš, to je maličkosť. Kde sa mám postaviť? Sem. Sem sa postav na môj jazyček. Gušku je najbližšie. Tak. La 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 la. Aký hlúpy, ale dobrý pampúšik. Vraj, spevák. Žiaľ, osudu sa človek nevyhne. A práve vtedy, keď uverí, že je najmúdrejší a najšikovnejší, nájde sa niekto, kto ho dobehne. A tak náš pampúšik skončil tam, kde mu to bolo od začiatku súdené. V bruchu. Pampúšik, dobrota sklamaný, zo života do sveta sa bral, do sveta sa bral. So svojím rozumom nebýva bral, so sudom potravou sa stal, tak ako sa mal.